17. kolo Československej Molligy prinieslo prvú prehru Michaloviec v sezóne, 10. víťazný duel Dunajskej Stredy v rade, prekvapenie na úkor Šale aj odložený zápas s Tupavy. Šláger sa hral na južnom Slovensku, kde do Dunajskej Stredy pricestoval vedúci celok tabulky Juventa Michalovce. Napriek tomu, že úradujúci majster bojoval počas uplynulých dvoch týždňov s covidom na miesto na palubovke, bol odhodlaný zmeniť fakt, že odkedy je Dac súčasťou Molligy, na jeho pôde ešte nikdy nevyhral. Oba celky si uvedomovali, že v tomto súboji nejde len o body, ale aj o prestíž. A od samého začiatku aj pred zrakom nového reprezentačného trénera Jorgeho Dueñasa, ktorý si prišiel duel dvoch najlepších slovenských družstiev pozrieť osobne, nehrali v rukavičkách. V 7. minúte sa po góle Ivany Godečovej domáce šnúrov troch gólov napriek oslabeniu dostali do vedenia 5-3. Následne rýchlonoha Kata Juhoš zvýšila na 6-3, na čo reagoval tréner Benedik oddychovým časom. Po ňom Juventa dvoma presnými zásahmi krídel Popovcovej a Štefaníkovej skorigovala na 7-6. Z verenky Viktora Debreho znova odskočili, no v 17. minúte vyrovnala stav kazašská posila hostiek Dana Abildová. 8 minút pred prestávkou poslala Michalovce do vedenia zo sedmičky Vladimíra Bajčiová a ďalšia premenená sedmička, tentoraz z ruky Abildovej, znamenala dvojgolový náskok hostiek a oddychový čas domácich, ktorý zabral. 10 sekúnd pred klaxonom upravila na polčasových 15-14 Kata Juhoš. Vyrovnané však opäť bolo v 34. minúte. Následne Abildová poslala majstra do vedenia. Po trojgolovej domácej šnúre však Dunajsko-Strečanky viedli v 39. minúte 19-17. O 8 minút neskôr vicemajster viedol 25-21 a zápas mal pod kontrolou. Ani za tohto nepriaznivého stavu to Beňadikove zverenky nevzdávali, sympaticky bojovali a 3 minúty pred koncom pivotka Nikoleta Trunková priblížila spoluhráčky na kontakt, keď znížila na 26-27 z pohľadu Juventy. Oba týmy už v ďalšom priebehu neskórovali napriek enormnému tlaku a tak doterajšie pravidlo o neporaziteľnosti Dunajskej Stredy na vlastnej palubovke vo vzájomných zápasoch zostalo v platnosti. Najlepšími strelkyňami boli 5-gólová Natália Németová na jednej a 7-gólová Adriana Holejová na druhej strane. Juventa sa tak po vôbec prvej prehre v sezóne posunula v tabuľke za Most, ktorý vyhral v Zlíne 32-27. Dac je v tabuľke tretí o jediný bod za Juventou. V sobotu bola zo slovenských aktérov Molligy v akcii aj Šala, ktorá po minulotýžňovej tesnej prehre z Dac a remíze s Olomoucom hostila poľský Choržów a napriek zlepšenému výkonu poľského celku po zimnej prestávke bola v tomto stretnutí favoritom. V 16. minúte po presných zásahoch Takáčovej s Koenigovou odskočili z verenky Petra Pčolu na 2 góly a od 22. minúty na palubovke dominovali. Postupne zveľaďovali svoj náskok najmä zásluhou Diany Márie Vargovej a Niny Ušiakovej, ktorým sa darilo strelecky, a do šatní odchádzali domáce hráčky s pohodlným 5-gólovým vedením 19-14. Ani po zmene strán sa obraz hry príliš nezmenil. Šala vyhrávala po presnom zásahu skúsenej Petri Variašiovej v 35. minúte 21-16, no o 3 minúty neskôr súper dotiahol zásluhou trojgólovej série na 2 góly. Nervozita zbytočne zväzovala domácim hráčkam ruky a v 43. minúte začali kopiť chyby, ktoré súperky nekompromisne trestali. Napriek tomu, že Choržów nepremenil sedmičku, dokázal streliť 4 góly v rade a premiérovo v zápase sa v 49. minúte ujal vedenia. Šala aj v tejto nepríjemnej situácii dokázala zabrať a zásluhou Takáčovej s Variašiovou nakloniť miskyvách späť na svoju stranu. No po nepremenenej sedmičke Kataríny Počikovej vyrovnala Karolina Jasinovská na 27-27. Začala sa dráma, ktorú domáce nezvládli. Čím viac sa snažili, tým menej sa im darilo skórovať. Za to poľský celok v rozpäti necelých 5 minút sa trafil 3-krát a bolo vymaľované. Necelé 2 minúty pred koncom viedol 30-28, na konečných 29-30 už len znížila v samom závere Terezia Takáčová. Najlepšími kanonierkami zápasu boli v domácom drese 5-gólová Terezia Takáčová, Barbora Koenigová, Petra Variašiová a Diana Mária Vargová nastrieľali po 4 góly. Za Choržów skórovali 6-krát Polina Masalovová a Karolina Jasinovská. Keďže pražská Slavia zdolala v sobotu Hodonín 33-25, v tabuľke preskočila Šaľu, ktorá je 9.
Na štvrtú pozíciu sa posunul po sobote Olomouc, ktorý deklasoval Porubu 39-17 a využil tak ďalšiu prehru nováčika z Kynžvartu, ktorý tentokrát nestačil na písek 26-27 a zaknihoval už štvrtú prehru v rade. Víťazstvo písku zariadila najmä neudržateľná Tereza Pokorná, ktorá nastrieľala 16 gólov. Posledný slovenský celok Stúpava mal v sobotu odohrať súboj v Plzni. Toto jediné stretnutie sa však pre COVID odložilo a dohrá sa v náhradnom termíne. Posledné zápasy Nike Handball Extraligy odohrali kluby pred Vianocami. Po januárovej prestávke, vyplnenej domácimi majstrovstvami Európy, mali práve v sobotu odštartovať v súťaži nový kalendárny rok. Do košického derby zasiahla správa o odstúpení Crows zo súťaže, do zvyšných duelov 17. kola zase COVID. Dlho vyzeralo, že aspoň Topolčany odohrajú zápas v Stúpave u nováčika zo Záhoria, ale napokon sa musel odložiť aj ten. Uprostred týždňa však vstúpil do nového kalendárneho roka majster Tatran Prešov a Topolčany, ktoré si to rozdali o postup do semifinále slovenského pohára v rámci tretieho štvrťfinálového zápasu. Topolčany pricestovali do metropoly Šariša v oklieštenej zostave, nakoľko ich sužujú zdravotné problémy a preto o postupujúcom nebolo pochýb. Domáci pod vedením novej trénerskej dvojice Radoslav Antl, Marek Gernát mali súboj pod kontrolou od začiatku až do konca. Topolčany si otvorili strelecký účet až v 8. minúte premenenou sedmičkou Kristiana Filipejeho. To už Tatran viedol 5-1 a svoj náskok pohodlne navyšoval, pričom sa strelecky darilo najmä novej posile Markovi Davidovičovi, ktorý nahradil zraneného Pedra Pačeka. 10 minút pred koncom polčasu viedol majster 14-4. Do polčasu skresali hostia náskok na 18-10 zásluhou presných striel Viktora Donosa a Petra Valka. V druhom polčase dal nový kormidelník Radoslav Antl priestor najmä mladým hráčom, pričom excelovali najmä krídla Marko Antl a Erik Fenár, ktorí nasúkali do topolčianskej siete 10 gólov. Rovnako spojky Patrik Rázga či David Turek, ktorý premenil vybojovanú sedmičku. Najkrajším momentom celého duelu však bola účasť všetkých troch Radčenkovcov. Otec Alexander a jeho synovia Kiril a Daniel, ktorý má len 18 rokov, nastúpili vedľa seba na spojkách v jednom úseku zápasu a postarali sa o 4 góly Tatrana, pričom práve starší Kiril uzavrel skóre na 41-21. Prešov tak podľa očakávania postúpil do finále slovenského pohára, kde mu určil žreb za súpera košický HK. Prvý semifinálový súboj je na programe už túto stredu, 9. februára.